1. júna 2020 ruší sociálna poisťovňa všetky osobitné postupy spisovania žiadosti o dôchodok, ktoré platili v súvislosti s preventívnymi opatreniami v čase pandémie koronavírusu. To znamená, že od 1. júna sa žiadosť o dôchodok spisuje za osobnej prítomnosti žiadateľa o dôchodok v príslušnej pobočke sociálnej poisťovne. Dohodnúť si konkrétny termín spísania žiadosti môže žiadateľ cez rezervačný systém sociálnej poisťovne, ktorý je opäť funkčný, ale aj telefonicky alebo osobne. Následne s ním zamestnanci sociálnej poisťovne v dohodnutom termíne žiadosť o dôchodok spíšu. Je potrebné, aby si žiadateľ o dôchodok priniesol so sebou všetky potrebné doklady a potvrdenia o svojom zamestnaní, ktoré má k dispozícii. Pri spisovaní žiadosti je potrebné dodržiavať prísne hygienické opatrenia. Tých žiadateľov, ktorí už poslali žiadosť o spísanie žiadosti o dôchodok pred 1. júnom 2020, budú zamestnanci pobočky kontaktovať a dohodnú s ním konkrétny termín.